Pekne. Dobrý deň prajem. Prepáčte, že meškám, ale niekedy neprší len vonku, ale aj vo vašom živote, ale tentokrát našťastie nie v osobnom, ale len politickom. Ja som veľmi rada, že tu môžem byť dnes opäť s vami a poďakovať vám aj za tú namáhavú, obetavú prácu, ktorú robíte pre tých najbiednejších v našej spoločnosti, aj za všetku tú prácu, kde sa snažíte organizovať a zlepšiť tento sektor nielen pre vás, ale aj pre tých, ktorí sú opatrovaní. Preto, lebo práve tá dôstojnosť toho klienta, ale aj dôstojnosť toho opatrovateľa je jedna podľa mňa z najdôležitejších cieľov, ktoré zdieľame a na ktoré by sme mali robiť čím ďalej viac krokov. Vy viete, že sa prijala stratégia opatrovateľskej služby, Európska stratégia opatrovateľskej služby, kde Európska únia, teda inštitúcie Európskej únie apelujú na členské štáty, aby venovali tomuto sektoru viac pozornosti, nie len finančne, ale aj v legislatívnom nastavení. Nie je to kompetencia Európskej únie, to nastavenie je na nás. A žiaľ, teda treba povedať aj to, že na Slovensku sme momentálne skoro do 100% výšky závislí od európskych financií, čo tiež nie je veľmi dobré. Práve dnes, keď sa hovorí o tom, že nám naozaj hrozí, že by tie financie sa mohli škrtať kvôli krokom našej vlády. Nechcem tu robiť politické kroky, ale treba si uvedomiť, že je to reálna vec, ktorá sa môže stať, ak naša vláda nezmení niektoré politické kroky, ktoré robí, preto lebo už sme to videli pri iných krajinách a nie je to niečo, čo sa ešte nestalo. Takže tu chcem apelovať, že práve aj tento sektor, ktorý je tak veľmi priamo zodpovedný za to, ako sa majú naši občania, ako plníme sociálne práva našich občanov, ako to povedal aj pán ombudsman, že to nie je o tom, že či budeme mať o jednu cestu viac opravenú, ale je to naozaj o to, že či človek, ktorý potrebuje pomoc štátu, ktorý si platil odvody, ktorý má na to právo z našej ústavy a z našich zákonov, že či túto pomoc bude mať. Ale vrátim sa k tej stratégii. Viete, že začínam nový mandát, takže posledné mesiace sa moc toho neudialo, lebo sa nedalo, lebo Európsky parlament teda bol vo voľbách, ale chcem sa veľmi venovať tomuto sektoru aj naďalej. Chcem poukazovať na slabiny tohto sektora u nás a na rozdiely medzi tým, čo Európska únia, na čom sa zhodla, aké štandardy požaduje a práve aj preto, že nám dáva tieto financie, ako som hovorila, nie je to kompetencia Európskej únie, ale tie finančné prostriedky tečú z Európskej únie a práve preto nás zaväzuje k tomu, aby sme urobili všetko preto, aby sme tie štandardy naplnili. Vieme, že na Slovensku je veľmi veľký nedostatok tejto služby, čiže nie len to, že máme veľmi nízko ohodnotenú túto pracovnú silu a túto obrovskú obetavú službu občanovi, ale máme aj veľmi málo tých ľudí, ktorí sa rozhodnú túto prácu robiť. Jedna z častí tejto stratégie je pozvať mladých ľudí, aby okúsili túto prácu, aby sa pridali k tomu, ruku k dielu, k tomu, ako sa staráme o našich starších, ľudí s postihnutím alebo ľuďmi s ochorením. Na zdravie. Ja vám poviem jeden taký príklad. Mne na Facebooku písal mladý muž, ktorý skončil vysokú školu, vrátil sa z Bratislavy na východ a písal mi, že hľadá si prácu a že teda, keďže môj manžel je župan, že či mu neviem nejako pomôcť. Tak som sa pýtala manžela, že či teda nemajú nejakú voľné miesto, že by som mu povedala, že tu a tu, lebo však to, samozrejme ide všetko transparentne, že tu sa má prihlásiť. A povedal mi, že áno, máme vypísané miesto v DSS-ke. Tak som mu napísala, že toto je možnosť momentálne, ktorá je, tu sa nech sa páči, prihláste sa. Tento mladý muž mi po mesiaci napísal, že tak som nastúpil, je to ťažké, neviem, či to vydržím. A ja som mu napísala, ja som ho nikdy nevidela, ja som mu napísala, veď skúste vydržať, tá práca má rôzne rozmery a možno sa vám zapáči. Po pol roku mi napísal tento mladý muž, že ďakujem vám, že ste mi s manželom pomohli nájsť zmysel môjho života. A ja chcem poukázať na to, že ak dáme mladým ľuďom takúto skúsenosť, ale samozrejme musíme im k tomu dať aj také ohodnotenie, aby dokázali uživiť svoju rodinu, lebo to sú presne ľudia v tom veku, kedy si zakladajú rodiny. V Prešovskej župe sa župan snaží
aspoň čiastočne doplácať na túto službu pre tie zariadenia, samozrejme, ktoré platia do župy, aby ten plat postupne rástol, aby viac a viac ľudí pozvali sa vrátiť na Slovensku zo zahraničia, alebo teda mladších ľudí pozvali, aby sa venovali tejto krásnej práci. Budem sa snažiť naďalej poukazovať na tú stratégiu, lebo práve tá stratégia je pre mňa takým základom, kde môžeme naozaj aj vytvoriť ten politický tlak, preto lebo je to nejaký záväzok nás, Slovenskej republiky, voči Európskej únii a myslím si, že to je aj práve cesta. Chcem aj spoločne teda na tom spolu s vami pracovať, aby sme poukazovali na tie diery, ktoré aj v tom nastavení teda nie len v tom, ako je to nastavené voči tomu, aby sme poskytli dôstojnú prácu, ale aj v tom nastavení, ako sú tie grantové výzvy robené. Vieme, že s pani Grafikovou aj s mnohými z vás často si hovoríme o tom, aké tie nastavenia nie sú dobré, že tam nie je kontinuita projektov, že tie platové mantinely sú nastavené veľmi zle, alebo sú nie sú zharmonizované s našou legislatívou. To bol napríklad problém, keď sa zvýšila minimálna mzda, nie sú tam zahrnuté dovolenky a tak ďalej a tak ďalej. To sú všetko veci, ktoré vy viete a ja sa budem snažiť, aby teraz tie grantové konania, ktoré budú vypísané, aby sme aspoň nejakým spôsobom prispeli k tomu, aby všetky tieto výzvy zodpovedali a aby sme tie finančné prostriedky, ktoré investujeme do toho sektora, investovali tak, aby to bol sektor, ktorý bude udržateľný a ktorý bude naozaj vedieť aj nezávisle neskôr od tých finančných prostriedkov z Európskej únie poskytnúť tú službu tým najbiednejším a poskytnúť dôstojné pracovné podmienky. Ďakujem veľmi pekne a všetko dobré. Ďakujem veľmi pekne. Ešte vás nepustím tak ľahko. Pred tými, tuším, 3 rokmi, keď som vás ja kontaktovala, tak jedna z tých vecí dôležitých bola, že som sa pýtala, prečo sú tie europrojekty nastavené na minimálnu mzdu. Europrojekty opatrovateľskej služby v domácnosti. Vy ste vtedy pracne a dlho zisťovala, že teda je to každý štát, ak som to správne pochopila, má to nastavené podľa seba a podľa výšky tej minimálnej mzdy v tom svojom štáte. Čiže ako Európska únia s tým veľmi nejak hýbať nevie. A teraz, keď končili tie projekty, ktoré už dobiehali a bola tam veľká medzera, než zase začali, takže sme komunikovali spolu, aj veľa poskytovateľov malo obrovský problém vlastne fungovať a zabezpečiť svoje vlastné fungovanie, pretože pre opatrovateľky to znamená, že keď skončí projekt, tak vás prepustia, vy skončíte na úrade práce, alebo riešite prácu v zahraničí, aby ste mali čo jesť. Samozrejme, keď už raz odídete a začne ďalší projekt, už sa asi nevrátite, pretože potrebujú opatrovateľky. Takže takto nám veľmi veľa ľudí odišlo zo systému, čo teda ja považujem za obrovskú škodu. Ako sme počuli, bol tu minister na úvod a spomínali sme vlastne to, že od roku 2026 už bude všetko inak. A verím, že tie europrojekty, ktoré do toho roku 2026 dobehnú, že naozaj ten systém bude tak úžasne vytvorený, že už tie europrojekty nebudú potrebné, že už opatrovateľky budú v tých domácnostiach pracovať za normálne mzdy, ktoré ich uživia a vrátane teda celého sociálneho systému. Ja by som ešte spomenula, Ivka sa opýta, tým, že boli voľby v Európarlamente a zmenila sa situácia aj tam. Ja odozdám mikrofón Ivke a tam sa... dobre, ospravedlňujem sa. Dobrý deň, prajem. Ja by som sa pani europoslankyňa chcela opýtať, že my ako sme členovia Európskej asociácie pre opatrovateľov Eurocarers a v súvislosti s eurovoľbami, tak tam došlo zase k nejakej výmene. Funguje tam už pomaly 17 rokov záujmová skupina, ktorá sa snaží vyvíjať ako keby trošku taký tlak na Európsku komisiu a na prijímanie opatrení v záujme opatrovateľov. A boli sme požiadaní ako členská organizácia, aby sme oslovili svojich nových europoslancov, tak my sme naozaj oslovili všetkých. A chcem sa vám poďakovať, pani Lexman, že ste sa teda ako jedna
z tých našich 14 spolu s pánom Ondrušom ste prejavili záujem stať sa súčasťou platformy európskych šampiónov pre opatrovateľov. A ja vám držím palce, aby sa vám naozaj podarilo pre opatrovateľov na Slovensku vybojovať čo najviac, ako naozaj, aby tie podmienky, ktoré sú v tej európskej stratégii, boli transponované alebo implementované teda aj do tej našej legislatívy. A zároveň mám takú otázočku. Ministerstvo práce, a ešte teda v minulom období aj teda skrze tú európsku stratégiu nominovalo do pozície národného koordinátora pre implementáciu európskej stratégie proste nejakého pána. My vieme kto, len ide o to, že máme informáciu z Európskej komisie, že ten systém, ako tí národní koordinátori pracujú, je veľmi špecifický, niekedy môže byť aj utajený, že vlastne záleží to na nich, že či tá činnosť, ktorú vyvíjajú v rámci členskej krajiny, má byť transparentný alebo nie. A tým, že je tam teraz tá celá zmena, tak aj vlastne v tých našich kontaktoch sa udiali nejaké zmeny, tým pádom nie je to pre nás až také, nie sú tie informácie až také dostupné, ale chcela som vás poprosiť, že či by sme v tejto veci vedeli niečo urobiť a či by sme teda vedeli nájsť formu jednak komunikácie. My sme sa snažili o tú komunikáciu bez výsledku. Alebo teda naznačovali sme, že máme záujem spolupracovať s našim národným koordinátorom a vlastne nájsť nejaký spôsob, aby tie informácie, ktoré my ponúkame, možno aj skrze tie rôzne pripomienkové konania, aj v rámci Eurocarers, viem, že sa snažia proste navrhovať nejaké riešenia, tak to ako keby preniesť na tú pôdu tej Európskej komisie a do tých výborov, aby nás bolo lepšie počuť. Alebo proste jednoducho, neviem, či ma chápete, proste, rozumiem. Proste nájsť tú formu komunikácie a spolupráce aj skrze toho pána národného koordinátora, ktorý by mal byť v podstate zodpovedný za tú implementáciu európskej stratégie starostlivosti, aby sme sa počuli, aby sme sa videli a aby sme spolu jednoducho proste prenášali tie naše potreby tam a späť. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za to, že ste ma na to upozornili. Ja neviem, kto je tým národným koordinátorom, ale určite to nie je vec, ktorá môže byť utajená. Európska únia a Európska komisia vždy funguje transparentne, čiže ja si neviem predstaviť, že by bola nejaká z Bruselu nejaká inštrukcia, že to má prebiehať nie úplne verejne a transparentne. Je to vlastne ako keby vec dohody všetkých tých národných koordinátorov, ktorí, keď sa dohodnú, že ich správy, oni vlastne mali v júni minulého roku, teda v júni tohto roku, napísať správu o implementácii stratégie starostlivosti do našej legislatívy a vlastne oni, keď sa dohodnú medzi sebou, že tie správy budú utajené, tak budú utajené pre všetkých. A vlastne vy ste taký taká naša nádej, že sa možno k tým správam budeme vedieť dostať, ak nejaká správa vôbec existuje. Ja sa spýtam jednak, že či existuje správa, že či naozaj sa dohodli, že to je utajené, lebo to sa mi ani nezdá ako keby v súlade s tým, čo vidím, ako transparentne sa snaží Európska komisia konať. Čiže ja toto určite overím a teda by som vám potom dala vedieť, že čo sa mi podarilo. A ešte pani Grafikovej k tej otázke alebo pripomienke, že áno, naozaj, ja som v začiatku môjho minulého mandátu vlastne sa venovala tej otázke, že prečo my máme nastavené tie minimálne mzdy. Začala som tým, že som sa spýtala nášho ministerstva a trvalo to asi rok a pol, kým som sa dopracovala k informácii. Tí mi povedali, že to tá komisia nastavila. Tak ja som sa pýtala na komisii, tí mi povedali, že nie, že to nastavila naša strana. Tak som znovu opäť hľadala toho, že kto to nastavil a kedy a akým spôsobom. Až po naozaj mesiacoch a mesiacoch sa mi podarilo získať dokonca ako keby kópiu komunikácie s ministrom, kde naozaj v tom 2000, neviem ktorom, keď sme začínali s eurofondami. No, to je jedno. To bolo nie ešte úplne na začiatku, čiže to bolo okolo 2004, alebo proste keď sme začínali s eurofondami, alebo keď sme vstúpili do EÚ, tak tam prebehla tá komunikácia, kde sa to stanovilo, že komisia im povedala, že žiadala, aby naše ministerstvo stanovilo do zákona
platobnú škálu pre opatrovateľov. Keďže naša strana to nesplnila, tak potom, ako podľa pravidiel Európskej komisie, oni nemôžu vyplácať viac ako minimálna mzda, preto lebo nemajú to o čo oprieť. Čiže celý ten čas vlastne naša strana vie, že v prípade, že stanovíme platobnú škálu pre opatrovateľov do zákona, tak tie opatrovateľky môžu byť platené podľa tej platobnej škály a nie ich minimálna mzda. Čiže my niečo rokov vieme, že toto je riešenie a mohli sme naozaj viacej investovať do tých platov, ale najhoršie je to, že ja to už viem rok a pol alebo 2 roky a vlastne som to komunikovala len, viete, no na to ministerstve sa stále menili ministri, čiže ja som začala komunikovať, minister odišiel, s ďalším minister odišiel, no a potom prišli európske voľby, čiže už som nemala ako keby mandát, tak teraz môžem znovu opäť začať komunikovať toto a tlačiť na ministerstvo, ale je to aj informácia pre vás a možno, že aj pre pani Stavrovskú, že toto požaduje komisia, aby sme mohli vyplácať tie mzdy reálne podľa výšky takej, ktorá je dôstojná. Len, ako povedala zase pani Grafiková, od 2027. sa celé tie eurofondy možno budú úplne meniť a my vôbec ani nevieme, že či táto služba bude vôbec môcť byť ešte platená z eurofondov, preto lebo vlastne tie eurofondy mali byť 25 rokov na to, aby sme nejakým spôsobom dobehli, aspoň čiastočne tie západné krajiny a vyrovnali sa tie regionálne rozdiely a potom už sme mali fungovať viac menej ako plnohodnotná súčasť Európskej únie. No len žiaľ vidíme, a to už som povedala vo viacerých diskusiách aj mediálnych, že čo sa stalo je, že my tu máme 25 rokov alebo 20 rokov tu máme európske fondy, ktoré majú zmierňovať rozdiely medzi krajmi a čo sa stalo je, že my sme tie rozdiely vlastne zvýšili. Preto lebo vtedy teda ešte nebolo 8 krajov, ale bol západoslovenský kraj a východoslovenský kraj a rozdiel medzi HDP na osobu pred tými 20 rokmi a teraz, vtedy bol 9 000 eur a teraz je 29 000, čiže je to trojnásobok, čiže my sme strojnásobili tie rozdiely a nie vyrovnali. A to potom súvisí so všetkým, preto to súvisí aj s tým, že mladí ľudia z východu odchádzajú, idú do Bratislavy alebo ešte potom ďalej. V Bratislave ľudia nemajú, infraštruktúra to nezvláda, čiže nemajú škôlky, školy, cesty, parkovacie miesta a tak ďalej a tak ďalej. Potom ďalej zase investície idú do západoslovenského kraja, preto lebo tie firmy, keď tam nemajú vybudovanú infraštruktúru, tak investujú len v tomto kraji a ten rozdiel sa stále znásobuje a znásobuje. Takže toto je problém, ktorý sme my 20 rokov v podstate spôsobili, napriek tomu, že sme mali finančné prostriedky, ktoré mohli byť investované oveľa strategickejšie a lepšie tak, aby sa tie rozdiely vyrovnali. Super, ďakujem veľmi pekne.